Tak ahoj bojovníci, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska sa pozrieme na sériu Ultimate Self-Defense Championship a pozrieme sa na každého zúčastneného a rankneme ho, alebo zoradíme ho podľa poradia, či si myslíme, že má šancu tú súťaž vyhrať, alebo presne naopak, bude na poslednom mieste a moc sa mu v tej súťaži dariť nebude. Ak vás táto téma zaujíma, tak si ju pozrite ďalej. Ahoj bojovníci, dneska sa pozrieme na sériu Ultimate Self-Defense Championship. Kto by to nepoznal, tak je to momentálne jedna z najlepších alebo najväčších súťaží v rámci sebaobrany, kde práve Rokas, ktorý túto súťaž vymyslel a založil, tak sa tam pozýva ľudí, ako sú špeciálne jednotky, je tam sumista, je tam majster v kickboxe, v MMA, UFC zápasníci a vlastne ich dáva do rôznych scenárov a rôznych ako keby potičiek, aby videl, ktorý ten štýl dokáže vyhrať tú súťaž a je to ako keby viacdielna séria, kde sa to stále zboduje a vyhodnotí sa, kto vlastne tú súťaž vyriešil najlepšie, najhoršie a podľa toho určí, kto bude šampión celej súťaže. No a my sme práve s týmito ľuďmi už aj v Litve cvičili a podľa toho sme si spravili nejaký ranking, ako si myslíme, že v súťaži dopadnú, či budú na prvom mieste, druhom, poslednom, alebo to úplne do seru, alebo to úplne vyriešia najlepšie, ako sa dá. No a ak by vás táto téma zaujímala, tak určite pozerajte ďalej. Pre taký väčší kontext, a začalo sa to celé tak, že sme videli Ultimate Self-Defense Championship seminár v Litve, kde vlastne každý účastník mal nejak hodinku, z ktorú si vedel s vami zacvičiť, už sme z toho vydávali aj vlog. No a podľa toho sme si tak nejak my povedali, že OK, že poďme si spraviť nejaké takéto video s hodnotením, ktoré sme robili pár mesiacov dozadu. Ale to sme vtedy robili s tým, že tak nejak sme ich iba videli, nevedeli sme, aké modelovky tam budú, moc sme ich nepoznali tých účastníkov, takže sme tak nejak hodili naše predictions, že čo si myslíme, že sa stane. No a jak plynul ten čas, tak sme si uvedomili, že to nebolo úplne najlepšie prediction video, takže sme to trošku pozmenili, hej. A takže to povieme po aktuálnych pocitoch, o to viacej, že všetky tieto modelovky, ktoré tam oni v tejto súťaži mali, tak teda skoro všetky, sme si dokázali vyskúšať aj my priamo s Rokasom. My sme si ho sem pozvali, vymenili sme si na seba kontakty a máme natočené vlastne všetky tieto modelovky, ktoré si oni prešli. A tak nejak sme s nimi prešli taktiež. Takže môžete vidieť, ako takisto aj Petra Moučka, ja a iní ostatní inštruktori si prešli tými istými modelovkami a reagovali podľa toho, ako sa to učíme teda my. A môžete to potom sami porovnávať. Tak kto túto modelovku vyrieši lepšie? Je to UFC fighter alebo práve inštruktor Sorudo, kto to vyrieši lepšie? Aké rozdiely tam vlastne robíme v tých modelovkách? Dopredu sme my teda nevedeli, o čo ide, vedel to iba jeden z našich ľudí a ten bol organizátor, čiže my sme dopredu nevedeli, do čoho ideme, takisto ako aj oni v tej súťaži nemajú tušenie vlastne o akú modelovú situáciu bude. Čiže ak vás to zaujíma a chcete vidieť, ako sme aj my reagovali v týchto situáciách, tak si to určite sledujte, odoberajte a dajte tam aj ten zvonček, aby vám to video neuniklo. On ich bude pravdepodobne viacej. No a teraz už k tomu aktuálnemu poradiu, čiže predtým sme to rankovali takto, dali sme na 7. pozíciu Josh Bima, čo je vlastne BJJ-ak, dali sme na 6. miesto Shayna z Krav Magy, na 5. miesto Gabriela Vargu, 4. miesto obsadil Randy, ex-spešlák, Sensei Set na mieste 3, druhý Nathan Levy a prvý Vilus. Tak nejaký background, ako som povedal, Josh Beam je BJJ-ak, Shane je z Krav Magy, Gabriel Varga je asi 6-násobný majster v kickboxe a Randy je špeciálna jednotka, alebo teda bývalá. Sensei Set robí sumo, ale robil rôzne iné štýly, ako je karate, kickbox a podobne. Nathan je bývalý UFC zápasník a Vilus robí kudo. A kto by nevedel, čo je kudo, tak nevedeli sme to ani my, ale predstavte si MMA, kde máte menšie rukavice, také ako keby helmy s plexisklom a môžete sa tam hlavičkovať, mlátiť, kolenovať a bojovať na zemi. Čiže také MMA s prilbou, ale môžete sa hlavičkovať, hej. Čiže to je tak nejak, ako sme to my vtedy hodnotili. Hodnotili sme to podľa toho, akí boli drsní v realite, aké techniky nám ukazovali, aký tak nejak prístup k tej sebaobrane majú. No a ten Vilus vyzeral ako ten typ, ktorý proste zapne toho psa a bude proste drčiť proste. Tak to vyzeral on v realite. No tá súťaž ukázala neskôr, že tomu úplne tak není a že tak, ako bol v tom tréningu, tak sa to úplne neprepisuje do tých modelových situácií. O to viacej tí jeho študenti sú útočníci. My sme si mysleli, že tým, že budú útočníci, tak jeho študenti, tak budú ako keby taký viacej soft na ňo, nepôjdu až tak silno a opak je pravdou. Oni tým, že to je ich inštruktor alebo tréner, tak zapínajú o to viacej. Chcú ho vyknúť v tej súťaži, fakt ho mlátia, silno ho kopu, hádžu s ním na zem, takže fakt mu to nedávajú zadarmo a aj to vlastne zmenilo tak nejak náš pocit, že aké to finálne poradie pravdepodobne bude. Takže aké je naše nové poradie? Po zhliadnutí si Ultimate Self-Defense Championshipu sme cca niekde v polovičke sezóny, takže ešte asi polovica ďalších videí bude vychádzať. Tá epizóda vychádza, pokiaľ sa nemýlim, každý týždeň jedna, čiže malo by ich byť 8 a teraz sme na nejakej 3. alebo 4. Takže poradie.
Na 8. mieste Gabriel Varga. Gabriel Varga je 6-násobný majster kickboxu a proste mu tie modelovky moc nejdú, hej, takže on má problém s tými zbraňami, má problém s viacerými útočníkami, keď sa to dostane na zem, tak mu to moc nejde, hej, čiže tam je vidno proste tie limity toho kickboxu, o to viacej, že väčšina tých situácií sa proste nezačína na tú vzdialenosť kickboxersku, ale na oveľa bližšiu, lebo ten človek, ktorý je agresor, chodí bližšie, vrieska po ňom, chce ho najprv chytiť, čiže moc mu to nehraje do tej jeho hry kickboxera a ani tie taktické situácie moc nerieši dobre. On, jak je z Kanady, tak je prehnane slušný a bola tam modelka, kedy mu niekto zaklope na dvere, úplne cudzí človek a nie, že sa pozrie, že kto je za tými dverami. On proste povie, come in, akože poďte dnu. Takže je až moc Kanadian na to, aby sa ostal vyššie. A aj zatiaľ tabulkou to tak vyzerá, že to moc teda nedáva. Na 7. mieste sme dali Shayna z Nomad Kramagy a on si vytvoril nejakú ako keby vlastnú Kramagu, taká viac modernejšia. On tam kombinuje MMA s Kramagou. Čo k tomu povedať viacej, no? Tie jeho techniky proste na nôž nie sú dobré, hej, je to taký mix všetkého. Sám v tých jeho technikách není moc dobrý a o to viac, že sa zranil počas natáčania. Čiže ani sa nemôže tabulkovo vyššie dostať, keďže väčšinu tých bodov on už nemá ako získať. On keď sa zranil v 4. situácii z 8, tak je iba jasné, že to nemá ako dobehnúť. Čiže aj preto si myslíme, že skončí 7. Inak to bol cool chlapík, o tom žiadna, takisto aj ten Gabriel Varga, on mal napríklad veľmi super ten tréning v tej Litve, ale myslíme si, že ten Shane to proste ani fyzikalitou není nejaký veľký, čiže skôr si myslíme, že tí veľkí útočníci s ním dokážu zamesť podlahu a jak som povedal, mal tam veľmi pekný gun disarm v jednej z epizód, ale zatiaľ to i tak moc nedáva, tie modelovky, rieši sa taktickejšie ako ostatní, ale myslíme si, že skončí niekde skôr nižšie v tom rebríčku ako vyššie. 6. teraz dávame toho Josha z BJJ, tam veľmi podobné limity, hej, on ak to bude chcieť stále ťahať na zem a aj chce, tak často dochádza na 2 útočníkov, na tú zbraň. Veľmi veľa vecí mu tam proste nesedia, robí strašne zlé rozhodnutia, hej, takže mu tam dojdú do bytu proste 4 ľudia so sekerami, s kladivom a on sa proste hlavou rozbehne do stredu a chce ich ako keby nejak prebiť, takedownovať a podobne, čiže on aj tie rozhodnutia proste nerobí najlepšie a je to vidno, neplejsuje sa zatiaľ veľmi dobre v tej tabulke a nemyslíme si, že to bude o niečo lepšie, hej, myslíme si, že o to viacej, že čím viac tých situácií teraz bude bojových, tak ho to bude viacej zrádzať, o to viacej, že on není moc veľký. Čiže takisto ako ten Shane, ja som vysoký, ten Josh je naozaj nízky, taký chudší typ a tí útočníci akože majú veľkosť. Ako tí útočníci nie sú úplne maličky a taktiež sú vyskilovaní, robia to kudo, čiže aj oni tú zem majú nabehanú, takže keď si porazí niekoho, kto má nabehanú zem tým, že máte tiež nabehanú zem, proste nemôže skončiť dobre, hej, čiže musel by byť o fakt 100 levelov vyššie, čo proste není od nich, takže myslíme si, že to 6. miesto je tak akurát. 5. Vilos, práve ktorý robí to kudo, z 1. miesta sme ho dropli na 5. Čisto preto, lebo vidíme, že ten jeho performance v tom tréningu je úplne iný ako v tých modelovkách, kde on väčšinou sklopí hlavu a proste hádže silné údery a niekedy dúfa, že trafí, tak zbraní mu robia problém, používanie zbraní mu robí problém, čiže on ten hasák nevedel moc dobre zúročiť v tých modelovkách, nerobí moc dobré rozhodnutia, ale aj sám to vie, hej, nie je to o tom, že by teraz tvrdil, že ja som najlepší v sebeobrane, práve že je vidno, že v tých rozhovoroch sám často hovorí, že nevedel som, čo mám robiť, hej, takže on to sám priznáva a dochádza to kudo na to. Vie zapnúť, to je super, že vie zapnúť tú agresivitu, ale nerieši mu to proste, jak tie taktické modelovky, tak mu to moc nerieši ani to, keď ten jeho účastník je tiež kudák a viete vlastne kudo versus kudo, ale on má ešte aj nôž. To asi vyhrá, hej, čiže z toho 1. miesta ho dropujeme práve na to 5. O to viacej, že tí študenti ho tam fakt chcú zabiť. Ako, pozrite si to, je to fakt super. Na 4. mieste sme dali ex-Special Forces Randyho. On je takisto nízky a dosť akože nehmotný, keď to tak poviem. On je fakt maličký, on to sám o sebe v tých videách hovorí, že smallest guy on earth. A je to tak, on je fakt maličký, máme s ním fotku, boli sme s ním na tom seminári, on je fakt maličký, vy si myslíte, že dokážete zdvihnúť a zahodiť, hej? A on je fakt maličký a ľahký a tomu bude robiť veľký problém v tých modelovkách, hej? Tí útočníci sú veľkí, sú naskilovaní, ak sa budú byť tí inštruktori proti sebe alebo tí účastníci, tak proste taký ako je tam Sensei Set, ktorý je 4-krát väčší, ako on ho musí zjesť, takže áno. Na druhú stranu, vie používať zbrane, trošku sa proti tým zbraniam už učil brániť a takticky by to mal vedieť riešiť lepšie ako ostatní, čiže aj s týmto všetkým ho dáme na to 4. miesto, čo je vlastne pre neho veľmi super, hej, ak sa fakt bavíme o tom, že on je takýto maličký a nemoc
ťažký, tak skončil vlastne na 4. mieste a prebehnúť všetkých týchto ľudí vlastne nie je vôbec špatné. Čiže zase neberte to hodnotenie, že my to bereme nejako zle a kritizujeme ich. Zase môžete sa potom pozerať na nás, ako sme riešili tie situácie, aj keby ste chceli porovnávať. Je proste vidno, že taktiku nejakú nabehanú má, dáva si pozor viac ako ostatní v tých modelovkách, ale je tam veľmi veľa fightov a tie fighty on proste nemôže doťahovať lepšie ako tí, ktorí sme dali pred neho, čisto kvôli tej fyzikalite ako takej. Na 3. mieste Adrián. Adrián je bývalý rugbista, ale takisto robí nejakú sebaobranu a on už v prvej sezóne bol ako útočník, teraz je ako obránca, čiže aj tam už má nejaké skúsenosti s tým, ako čo fungovalo tým ľuďom, keď som na nich útočil nožom, čo nie, čo mi robilo problém, keď som bol útočník a naopak, čo im nefungovalo vôbec. A sám má už nejaké skúsenosti s modelovkami ako takými, takže nie je to úplne pre neho úplne nový štýl tréningu ako pre Gabriela Vargu, lebo aspoň nejaké tie scenáre robil, čiže trošku rozmýšľa viacej takticky a snaží sa rozmýšľať, kedy bojovať, kedy nie a je proste väčší, hej, je to rugby hráč bývalý, takže tí väčšie maličky nie sú. Takže tak si nemyslíme, že bude ani prvý, ani druhý a zatiaľ, čo sa týka tých modeloviek, tak ich viac nedáva ako dáva a tých, ktorých sme dali pred neho, vyzerajú, že naozaj skončia pred ním. Hoď sme ho jednu dobu typovali ako favorita, že by to mohol dať, ale zatiaľ sa fakt ukáže v tých modelovkách, že ťahá za kratší koniec lana, hej, čiže myslíme si, že nebude v top 2, ale v top 3 sa asi umiestni čisto pre tie skúsenosti, ktoré som spomínal. Na 2. mieste Sensei Set, môj favorit, sa určite dostane do top 3, zatiaľ tak vyzerá aj tabulkovo a je to bývalý sumista, alebo teda aktuálne sumista, robil karate a je fakt obrovský. To bolo aj vidno, keď som s ním bol v klinči a keď sme trénovali v tej Litve, tak on má fakt silu. Hej. To znamená, trénoval som dlhé roky MMA a veľmi dlho som nemal niekoho v klinči tak silného ako je on, čiže on tam silu mať bude vedieť tých účastníkov hádzať na zem. Keď sa vás proste rozbehne 115-kilový chlap, ktorý vás proste chce rozmlátiť, tak to bude ťažké, ale zase áno, bude tam nôž, ten mu bude robiť problém, jasné, ale už bol aspoň v prvej sezóne a má jakž také skúsenosti s tým, ako tá súťaž bude vyzerať, ako by mal tie modelovky riešiť, aby tie body dostal. A je na to proste viacej zvyknutý, nie je to jeho prvé rodeo v tejto súťaži, čiže preto si myslíme, že jak pre tú jeho veľkosť, nejaké skúsenosti, tak aj pretože už bol v tej prvej sezóne, vie čo čakať a skončí na 2. mieste. Je to ale dosť také medzi, on by dokázal skončiť asi aj na 1., ale na 1. miesto sme sa rozhodli dať Nathana Levyho. Bývalý UFC fighter, má najviac odbojované, je zvyknutý na to, že tam na neho pozerajú ľudia, natáčajú si to a že je pod väčším tlakom, čiže na to zvyknutý je. A vyhral 2. sezónu, čiže zase už má nejaké skúsenosti a nielen skúsenosti, ale on to aj dokonca vyhral. Čiže skúsenosti tam má, bojové skúsenosti o tom, že má, vie zapnúť, takže vie buchať. Zase niekedy tí ľudí bije, kedy by už by ich nemal, kedy sa vzdávajú, on ich proste i tak domláti. Nerozmýšľa úplne najhoršie takticky v tých situáciách. Je to väčší chlap, čiže vlastne veľa vecí hraje v jeho prospech. Zatiaľ to aj tak vyzerá, že teda tabulkovo sa vlastne stavia veľmi dobre a myslíme si, že dokáže tento rok obhájiť svoj titul a skončiť znova na 1. mieste. Samozrejme, iba čas nám to povie, je ešte veľa modelových situácií, ktoré sme nevideli, ktoré budú robiť a môže sa to ešte všelijako zmeniť. Môžu prísť zranenia a môže prísť hocičo, čiže sami nevieme. Je to tak nejak iba trošku vystrel do tmy, ale takto si myslíme, že to nejak bude vyzerať. Myslím si, že z 80% to trafíme. A že tam budú hlavne striedať tí prví traja hore. Že tam sa to môže prestriedať hociako. Takže iba uvidíme. A zase, ak by vás zaujímalo, ako sme sa my viedli v týchto modelovkách versus nejaký UFC bojovník alebo ex-spešlák, tak si to budete môcť pozrieť na našom kanále čoskoro. A takže tešte sa na tom, zanechajte odber, like, aby vám tie videá neušli. Bude to asi viacdielna séria, ale zatiaľ neviem, iba hovorím. Tak či tak, ďakujem, že ste si to video pozreli a že ste si to pozreli celé. A aj keď ste zvyknutí na Petra Moučku v češtine, tak ste dneska mali Alexa so slovenčinou, no máte to proste viacej exotické. Ďakujem, že ste si to pozreli, tak nejak som vám náš ranking dal. Uvidíme, či sa trafíme, iba čas nám to povie. Majte sa a prajem pekný zvyšok dňa.